Tak siahajú teraz práve po majetku štátu, ktorý je zhmotnený v lesoch Slovenskej republiky a usilujú sa ich sprivatizovať. Preto ďalšie obrovské bohatstvo, ktorým sú vodné zdroje a voda. Niektorí prognostici dokonca predpokladajú, že práve kvôli vode sa budú viesť budúce vojny na zemeguli. My tu máme obrovské zásoby Dobre! Tak to je základ, pretože aj my sa dobre cítime a tešíme sa na našich fanúšikov po krátkej zvukovej skúške. Dobre, mikrofóny fungujú, raz, dva, raz, dva. Ideme s albumom, skúsime to cez vesmír. Vám zahráme jednu pesničku, ktorá sa volá V veľkej škole dní. Yeah.
Ja veľmi pekne zdravím Prievidzu, ahojte! Cítite sa dobre? Tak to je základ, pretože aj my sa dobre cítime a tešíme sa na našich fanovšikov po krátkej zvukovej skúške. Dobre, mikrofóny fungujú, raz, dva, raz, dva. Ideme s albumom, skúsime to cez vesmír. Vám zahráme jednu pesničku, ktorá sa volá Vo veľkej škole dní. Yeah.
Ďakujeme veľmi pekne. A ďalšia pesnička sa volá Dnes mám rande so svojím mestom. Dnes mám rande so svojím mestom. Nejdem do baru.